Brána 37. Priateľstvo. Po búrke vždy nastane pokoj. Práve v tichu, ktoré nasleduje, po posune a zmene sa spamätám, zhlboka sa nadýchnem a zladím svoje vzťahy s tým, čo je nové. Všetky dohody, ktoré uzatváram, sú jasné a vytvorené s mierom ako konečným cieľom. Z pozostatkov minulosti objavujem svoje požehnanie a pracujem so svojimi priateľmi, rodinou, kmeňom, komunitou a mojím svetom, aby sme spoločne vytvárali vzájomne sa rešpektujúci a hlboko cítiaci mier. Pokoj je vo mne. Ja som mier. Dýcham mier. Vytváram mier. Všetko je v poriadku. Zadania. Ako si môžete vytvoriť pokojnejší životný štýl? Urobte dnes 5 vecí, ktoré posilnia váš mier. Druhé. Sú vaše dohody s partnermi jasné? Majú všetky strany rovnaké očakávania? Sú potrebné nejaké vysvetľujúce rozhovory, aby ste prehlbili povedomie a jasnosť vašich dohôd?